Ahojte, vítam vás pri novom videu. Zase sú to teda nákupy a recenzie za mesiac február. Ja som tento mesiac nakupovala trošku viac ako iné mesiace, ale na budúci mesiac vás už dopredu upozorňujem, že takéto klasické nákupy a recenzie za mesiac marec nebudú, pretože už mám na stránke Cult Beauty osrdiečkované mnohé produkty, ktoré sú samozrejme drahšie. Takže budem mať tých produktov menej, ale budú to také lepšie značky, kvalitnejšie produkty. A urobím skôr nejako také skúšacie video, kde vám tie nové produkty predstavím. No ale tento mesiac som teda toho nakúpila viac ako dosť. Niektoré produkty ste už aj videli v predchádzajúcom videu, kde som skúšala túto Spectrum paletku a aj rôzne iné produkty, takže o tých produktoch vám až tak veľa hovoriť nebudem, ale tie ďalšie produkty vám predstavím a poviem vám teda, čo si o nich myslím. Samozrejme, zase som to rozdelila na tú horšiu a lepšiu časť, ale môžem povedať, že v tej zlej časti tých produktov, ktoré ma nepresvedčili, sú len dva produkty, takže tento mesiac si myslím, že sa veľmi vydaril. No ale poďme na to. Ako prvé tu mám produkty od značky Adidas. Značka Adidas sa nepredáva v DM-ke, takže mám pocit, že nejako sme na túto kozmetiku Adidas zabudli. Ale ja som bola minule v Tete a spomenula som si na toto sprchovacie mlieko exfoliačné. No to je jediné, čo máš tu na tomto produkte. Tieto také tie, ja neviem, čo sú to. A kúpila som si ho, pretože mne sa tento sprcháč strašne spája tým, ako som ja stále chodila do fitka. A teda chodím aj teraz, takže ja ho používam vždy po fitku. A čo sa týka tohto produktu, ja som vždy prekvapená tou hydratačnou schopnosťou tohto sprchovacieho mlieka. To naozaj tak krásne zhydratuje pokožku, že nepotrebujete ani nejaké natriecať telovým mliekom. Pre mňa je to veľmi dobrý sprcháč, keď sa naozaj potrebujem len rýchlo opláchnuť po tom fitku od potu a nemám čas, nechce sa mi znova sa komplet natierať, ako sa zvyknem večer celá ponatírať. Ako vidíte, mám ho od začiatku mesiaca, už som ho toto 400 ml balenie skoro celé vymíňala, takže to hovorí za obľubu týchto sprcháčov. A ja som kupovala v Teta Drogerie tento sprcháč a majú komplet celú sadu, myslím, v Teta Drogerie, alebo 101, neviem. A mám aj antiperspirant od značky Adidas 6 v 1 Cool Care 0% alkohol. Ja to používam výlučne len do fitka, mám to hodené v taške a vždy sa prestreknem na tú hodinu a pol alebo dve hodiny, čo som tam, mi to funguje. Trošku je tá vôňa na mňa dosť výrazná, nemám veľmi rada takéto výrazné antiperspiranty, ale nič mu nie je, funguje, pracuje, takže za mňa určite áno. Ďalej som si dokúpila sadu L'Oreal Elsev Dream Long, konkrétne som si kúpila obnovujúci šampón a balzám pre lepšie rozčesávanie vlasov. Vlastne som si to kúpila potom, čo som minulý mesiac kupovala tú 8 Second Wonder Water, tiež z rady Dream Long, a podľa mňa je to perfektný produkt, takže vedela som, že aj tieto šampóny, balzamy, masku som už nechcela, už toho mám viac ako dosť, takže masku som si nekúpila. Som vedela, že tieto šampóny sú veľmi, veľmi vychvalované a veľmi, veľmi veľa žien ich má rado. Takže som si kúpila a naozaj môžem povedať, že je to skvelý šampón. Aj tento balzam je naozaj skvelý. Ja som to používala v rôznych obmenách, že som vyskúšala len šampón a to som dala len tú vodu zázračnú. Alebo som to použila takto, alebo som to použila ešte aj s tou zázračnou vodou, takže rôzne kombinácie skúšam a všetky kombinácie mi vychádzajú, že mám tie vlasy naozaj pekné, hebké, lesklé, ľahko sa rozčesávajú a zaujímavé je, že tento šampón mi robí objem. Naozaj, ja som asi nikdy v živote nemala po šampóne takýto objem, ako mám po tomto. Naozaj krásne mi to tie vlasy zdvihne a tým pádom, ako mám objem tých vlasoch, tak tým pádom mi vydržia aj dlhšie, svieže, nemastia sa mi tak rýchlo. Takže za mňa úplne perfektná sada.
Ako ďalšie ťahám Dixi Vitanol vlasové tonikum s provitaminom B5 a hydratačnou prísadou. Ja už mám druhé balenie, takže to asi hovorí za všetko. Už tohto som vymieňala. Teraz začínam používať tak, že používam len polku tejto ampulky na hlavu. A za mňa veľkým prínosom je to, že vidím, že mi oveľa menej vypadávajú vlasy. Takže u mňa táto Dixi funguje a predpokladám, že sa s týmto Dixi budeme v týchto nákupoch a recenziách stretávať častejšie. Po ďalšie tu mám Balea suchý šampón vo vôni Classic. To je naozaj taká neutrálna, príjemná vôňa. Ako vidíte, už nekúpujem body šampóny, už som začala kupovať tieto Balea, pretože podľa mňa sú rovnako dobré a sú lacnejšie, takže ak milujete tie Balea suché šampóny, či tie body suché šampóny, tak skúste vyskúšať túto Baleu. Garantujem vám, že budete veľmi spokojné. Potom tu mám Balea odličovacie obrúsky 3 v 1 z 10% aloe. Ak ma sledujete na Instagrame, tak ste videli moje storky, ako som dopadla tak, že som nemala doma ani jeden batový tampon a potrebovala som sa rýchlo odličiť, pretože som išla do fitka, takže utekala som do DM-ky, urobila som si nákup, konečne som si kúpila aj batové tamponiky, ale keďže už ma tlačil čas, takže som sa odličila týmto. Je to jedna z mála situácií, keď naozaj používam tieto obrúsky, pretože podľa mňa toto nie je na každodenné odličovanie. Voniajú tieto obrúsky ako, ja neviem, tie obrúsky na detský zadoček podľa mňa. Odličilo to pekne, nezanechalo to ani nejakú vrstvu, len ja mám strašne pocit, že tieto obrúsky všetky tú pleť veľmi ťahajú a potom ju mám trošku podráždenú a zároveň si povedzme, ani nie je to veľmi ekologické používať takéto obrúsky, ale na nejaké rýchlo odličenie, naozaj keď sú nejaké situácie, keď nemáte inú možnosť, je to fajn. Ja to používam potom ešte tu, keď vám ukazujem rôzne svoje, že si poutieram ruku. Takže na toto tie obrúsky za euro sú podľa mňa veľmi dobré. No, samozrejme, kúpila som si Ebeline vatové tampóniky, tieto kúpujem stále dookola, tieto a tie z Lidla sú podľa mňa najlepšie, ako iné nepoužívam. Potom tu mám krém na ruky od Avonu z rady Naturals a je to Hibiscus Beaches of Hawaii. Je to smoothing hand krém, to znamená zjemňujúci krém na ruky. A môžem povedať, že toto je určite z tých lepších výrobkov od Avonu. To, že má to veľmi príjemnú, nevtieravú, kvetinkovú vôňu, ktorá vám na rukách dlho vydrží. Zároveň vám tie ruky pekne vyživí, vstrebe sa to a zanecháva vám taký jemný film na tých rukách. To znamená, že sa vám až tak rýchlo nevysúšia. Naozaj toto je veľmi dobrý krém na ruky. Tento odporúčam, niektoré sú otrasné, ale tento je naozaj fajn. Pomaly sa dostávame už aj k pleťovej kozmetike. A mám tu od Mixa dvojfázový odličovač Optimal Tolerance. Ako vidíte, ja už som ho takmer minula. A ako všetci už viete určite, u nás teda prerábali Lidl a ja používam ten dvojfázový odličovák Sien z Lidla, takže som sa k nemu nevedela dostať. Takže som si kúpila túto Mixu, ktorú veľmi, veľmi odporúčajú, veľmi vychvaľujú. A ja nemôžem povedať tiež na ňu zlé slovo, naozaj veľmi pekne odličuje, nemám s ňou absolútne žiadny problém, je to neparfémované, neštípe to v očiach, všetko to odličuje, vodiodolný make-up, ale toto 125 ml balenie stojí 4,55 euro a to 100 ml balenie z Lidla stojí 1,25 euro, takže bohužiaľ, vraciam sa naspäť k Sienu, nehovorím, že toto je zle, ale jednoducho pomer cena výkon má lepší ten odličovať zo Sienu. Ako ďalší ťahám púder od Catrice All Matte Plus Shine Control Powder a je to vote 001 Universal. Viem, že tieto All Matte myslím, že majú aj zafarbené, ale ja stále potrebujem mať doma jeden takýto transparentný púder. Neviem, akože zvyknem si s tým zapudrovať oblasť okolo očí, pretože je ľahší ako tie presované alebo tie farebné púdre. A ja som mala predtým púder od Essence, tiež čo je vlastne tá istá firma, tiež takto transparentný, ktorý neskutočne prášil, akože robil čo má, ale neskutočne prášil. Tento nepráši a akože naozaj perfektne vám ten make-up zafixuje, takže za mňa úplne perfektný transparentný púder z drogérie.
Ako ďalšie tu ťahám linku Quick Eyeliner od značky Shein vo tieni 003 Petrol a je to vlastne takáto fixka na oči s dosť krátkým a tuhým hrotom. To je trošku problém pri tejto fixke, že naozaj ak si tu potrebujete tú linku niekoľkokrát prejsť, tak potom vás to až tak až tam štípe, pretože je dosť ostrý tento aplikátor, ale on úplne nádherne kreslí. Najlepšie na tom je, že ja som si dávala túto linku o 6 ráno, keď som šla do práce, o 6 večer som si ju odličovala a ako som si to odličila týmto dvojfázovým odličovačom, tak normálne tam zostal zvyšok pigmentu, ako keby vtlačený ten pigment do koži. Normálne som si myslela, že už mi to tam zostane na veky, tak som si to musela ešte raz olejovým odličovačom a potom to už ako tak zišlo. Takže naozaj toto je tak extrémne pigmentovaná linka, že to vám vydrží podľa mňa, to keď si raz namalujete, to vám vydrží 3 dní na očiach, čo nikomu neodporúčam ovšem. A dobre sa s ňou teda líči, ak si viete urobiť linku na prvýkrát, že to nemusíte nejak extra opravovať. Vydrží celý deň, absolútne nepraská ani nič podobné, akože toto je fakt perfektná linka za 2,25. Majú tam ešte fialovú, ktorú vám ale bohužiaľ ukážem neskôr, a majú ešte šedú a čiernu a myslím, že ešte pre tú šedú sa vrátim. Som zvedavá, dúfam, že bude dobrá tá šeda. Ako ďalšie ťahám štetec na korektor, ktorý som sa zastrajila, že si kúpim už dávno, ale nejak som si extra nevedela vybrať, že ktorý konkrétne, pretože na trhu je toho viac ako dosť. Ale nakoniec som teda dala šancu značke Real Techniques a je to typ 242 a je to takýto zaujímavý tvar. Je, ako vidíte, veľmi mekučký, hebučký. Ja som si ho neumývala, pretože teraz som sa s ním líčila. Takže by bol mokrý, aby ste nevideli tie štetinky, ako sú zastrihnuté. Takže naozaj veľmi pekne, krásne to takto dá sa s tým pracovať. Či už na korektor, alebo napríklad keď potrebujete si, alebo ste navyknuté pri líčení si dávať púder, si vtláčať, akože toto je úplne fakt dokonalý tvar pod oči, na očné okolie. A páči sa mi tento korektor, dobre sa s ním pracuje, stojí 8,90, dá sa kúpiť v DN Drogerie, takisto si ho viete aj objednať na rôznych stránkach, takže za mňa tento štetec na korektor určite áno. No a dostávame sa teda k sekcii paletky, tento mesiac vám ukážem 4 paletky, ktoré som si kúpila tento mesiac za jednu, minulý mesiac a trošku som na ňu zabudla, takže vám ukážem teraz. No ale mám tu Profusion Spectrum paletku, ktorou som sa líčila teda v predchádzajúcom videu. Tieto odtiene sú naozaj veľmi, veľmi pekne pigmentované. Tieto sú už trošku poslabšie, ale ja sa chystám ešte si urobiť nejaké farebnejšie líčenie s touto paletkou, pretože mám pocit, že som možno aj ja urobila trošku chybu, že som si dala primer, ktorý som zapudrovala a možno, že tieto tiene by skôr potrebovali ten primer mokrý. Takže ešte nehádžem flintu do žita s touto paletkou, akože je to nádherná paletka, fakt nádherné sú tie odtiene. Stojí nejakých 9 eur, naozaj je to perfektná cena za takúto paletku. A určite uvidíte na mojom Instagrame nejaké ďalšie líčenia s touto paletkou. Ako ďalej tu mám dve paletky od značky Catrice. Túto Catrice X Jenny, stále mi to tam ujde, že Catrice. Som našla na Notine a to je tak nádherná paletka, ale tak nádherná, že ako ja neviem prečo táto paletka nie je u nás nejak extra viacej propagovaná, pretože toto sú veľmi pekné, luxusné tiene, ktoré naozaj vyzerajú nádherne, nádherne na oku. Pardon. Takto teda vyzerajú tento duochrom až multichrom, je naozaj úplne nádherný na očiach. Mám naplánované vydanie videa so spotrebovanými produktami, kde som naličená s touto paletkou, takže tam budete toto líčenie vidieť bližšie a tento tieň mení farbu od ružovej po zelenú, ako to je úplne nádherné, naozaj dá sa s tým urobiť veľmi krásne, jemné denné líčenie. Tento
Tento vy krásne obzvláštne stála táto paletka 8-9 eur, ja som s ňou úplne hotová, ja keď som videla tie odtieny, ja som si ju musela objednať, lebo podľa mňa toto je akože skvelá paletka a keby takéto niečo sme mali v drogerii. A teda táto The Matte Cocoa paletka v odtieni 010 Chocolate Lover ma úplne dostala, pretože toto, s touto paletkou sa dá urobiť fakt luxusné líčenie. Naozaj to sú tak krásne a krásne pigmentované tiene, že to sa len tak nevidí jednoducho. To a drogerková kvalita a takéto matné tiene, to ešte tento, ja som tento highlighter akože ešte inak nikdy ani neskúšala, takže ja si vždy robím matné líčenie. Perfektná paletka, naozaj krásne sa s ňou dá naličiť. Je trošku viacej pigmentovaná, takže treba si trošku dávať pozor, pretože s touto si viete urobiť flaky, ale akože výber tieňov, pigmentácia tieňov, ako dobre sa rozpracovávajú, ako perfektná, fakt perfektná paletka, stojí len 5 eur. Ako poslednú z paletiek vám ukazujem túto She Glam paletku, Lively Leo palet, teda ja som úplne bola ohromená z tejto paletky, hlavne teda z tohto glitrovaného tieňa, ktorý je úplne skvelý a to aj si som sa len dotkla a vidíte, že to sa okamžite naberá na prst, keď si to dáte na oči, ono to tam krásne drží. Ja som robila valentínske líčenie, kde som si tie trblietky dávala tuto dovnútra oka a tie trblietky mi vydržali tam 4-5 hodín úplne bez pohnutia, bez odpadnutia. Jediný ten flitrík, alebo ako to nazve, glitter mi neodpadol z toho. Naozaj perfektná kvalita. Jediný problém je to, že musíte si tieto paletky objednať vlastne na stránke Shein. Je to stránka alebo aplikácia, kde sa dá kúpiť či oblečenie, produkty do domácnosti, takisto aj kozmetika. A táto kozmetika akože dosť ju chvália, takže ja som bola zvedavá a vyskúšala som túto paletku a som s ním naozaj veľmi, veľmi ohromená. Ďalej tu mám lesk od značky Art Deco a volá sa to Glossy Lip Finish. Je to klasický, obyčajný, priesvitný lesk na pery. Ja som takýto klasický lesk na pery si chcela kúpiť už dávno, ale vždy keď som si kupovala taký, alebo chcela som si skúpiť takýto lesk, na keď som skončila pri niečom farebnom trblietkám a podobne. Takže toto je úplne klasický lesk na pery. Kupovala som to na noty, nestala nejaké 3-4 eurá. Potom tu mám objav tohto mesiaca a to je od značky Derclairs Illuminating Supple Blemish Cream SPF 40. Je to teda SPF 40, ktoré je zafarbené a plní to teda úplne akože 100% funkciu make-upu, pretože toto sa na pleti ukazuje ako jemne alebo až stredne krycí make-up, naozaj nádherne to dokáže zjednotiť, zakryť nedostatky pleti, zároveň má to SPF 40, takže máte tú pleť chránenú. Toto je pomerne dosť veľké balenie, je to 40 ml, stalo to síce 25 eur, ale keď si zoberiete, že teoreticky by ste si mali kúpiť SPF nejaké kvalitnejšie, stojí okolo 15 eur, plus si chcete len také niečo na jemné prekrytie nedokonalosti pleti, to máte ďalších 15 eur, tak akože toto vám vyjde úplne perfektne. Vydrží to dlho, pekne sa s tým pracuje, prispôsobí sa to pleti. Jediný problém trošku s tým mám, že toto by mal byť univerzálny tieň a mne je to už teraz pomerne dosvetlé, takže musím si to zapudrovať farebným púdrom, aby som nevyzerala tak bledo. A ako pre bledulky úplne perfektný produkt a teda Derclairs je korejská kozmetika a veľmi dobre vieme, že Korejčanky alebo Korejčania celkovo sú v tejto sfére skincare, SPF a podobne, fakt že na vrcholu úplne. Ďalšie tu mám krémik od Garnier Bio Rosy Glow 3 v 1 Jod Cream Nourish Film Gold a je to s organickým olejom z rúže, alebo rózy sú teda šípky, a s vitamínom C a je to pre mdlú pleť. To teda takýto krémik, on je zafarbený rúžový, aby som nezabudla, tak Garnier, táto rada, čo to je bio, má aj ekocert certifikát, takisto kozmos certifikát, je to fakt originál, prírodná kozmetika.
Vonia to po ruži, nie je to zase taká extrémna vôňa. Ja tiež veľmi vôňu ruží nemusím, ale táto mi nevadí a tento krém urobí vďaka tomuto, tejto farbe urobí takú, taký jemnú farbičku, vám to dodá do pleti, že naozaj len keď sa nakrémujete, tak tá pleť vyzerá zdravšie, rozjasnenejšie, krásne sa to vstrebe do pleti. Naozaj, ako ja som si tento krém úplne zamilovala, odkedy ho mám a používam ho prakticky dennodenne a naozaj vidím, že tá moja pleť je krajšia s týmto krémom. Jedinú nevýhodu, čo vidím na tomto kréme, je to, že musela som si ho teda objednávať, pretože v DM-ke som ho nenašla, ale tak nie je to zase dneska taký problém objednať si krém. Za mňa úplne perfektný denný krém. Ja tu mám dva produkty od značky Rimmel. Všimli ste si, že nejaký pár vybraných produktov od Rimmelu sa dá kúpiť už aj v DM drogérie a tie ceny sú viac ako ľudové, akože ja som si ten Rimmel pamätala trošku drahšie, akože naozaj teraz sú to pár eurové položky. No tento puder je tiež dosť vyhypovaný. Je to teda Match Perfection Silky Loose Faves Powder. Je to klasický púder. Má tu takúto labutinku, je to teda jemne zafarbené. Jediný problém, ktorý ja mám s týmto púdrom, je, že tieto dierky sú extrémne veľké a aj keď mám tú labutinku, tak keď otvorím, tak vždy je tam strašne veľa toho produktu. Toto je skôr púder taký na baking, by som povedala. Ja som si ho dneska dávala na pleť a jednoducho, keď si to dávate tou labutinkou, tak vám zostanú také keby biele nezapracované flaky toho produktu, takže treba si to oprášiť veľkým štecom. Ale krásne to vyhladí tú pleť, zafixuje to, naozaj tá pleť vyzerá pekne, matne. Je to taký fakt, že silne zmatňujúci púder. Ale za tú cenu naozaj, čo koľko stojí, ja som asi myslím 4 eurá za neho dala, je to fakt veľmi dobrý sypký púder, ale za tento mesiac mám lepšieho favorita, čo sa týka púdrov. Potom som si kúpila tento eye primer Magnifies, pretože naučila som sa v poslednej dobe používať primere pod očné tiene. A toto je taký ten klasický primer, trošku zafarbený. Ešte som ho veľmi nestihla preskúšať, ale myslím si, že bude dobrý. Nebude to úplná topka, perfektná, skvelá, ale bude to funkčný produkt. Ako ďalšie tu mám zaznova dookola Catrice Calligraph Pro linku, pretože toto je podľa mňa najlepšia linka, ktorú si viete momentálne na trhu kúpiť. A ako ďalší tu ťahám Douglas Skin Augmenting Hydra Powder. Tento púder je tiež takisto sypký. A je to veľmi zaujímavý púder, pretože takto to má pekne záklopku. Je to taká vanilková farba a ono úplne aj vonia po vanilke. Dokonca keď si dáte na pleť niekoľko hodín, cítite tú vanilkovú vôňu. Má tu takú ako keby sieťku a extrémne zaujímavé na tom púdri je, že takto je suchý, ale ako náhle si ho naberiete štecom a dáte si ho na pleť, máte pocit, ako keby ste si to nanášali ten púder mokrým štecom. To úplne urobí také mokré, je to doslova, ja to neviem inak popísať. Jednoducho tento púder je na pleti mokrý, krásne potom zaschne a urobí vám na pleti taký finish, že máte tú pleť ako keby stále hydratovanú. Nie je to taký tento klasický matný finish, ale je to ako keby to bola fakt vaša pekná hydratovaná pleť, akože úplne unikátny efekt robí tento púder a podľa mňa pre ženy so suchou pleťou je toto must have, pretože takýto púder má tendenciu vás vysúšať, či chcete, či nie, vysúša vás a dnes vlastne tým, ako je to celé také púdrové, tak je to vysušujúce, ale tento púder je naozaj hydratačný. Horšie je, že na Douglase tento púder majú len občas, pretože oni ho naskladnia, je 2, 3, 4, 5 týždňov je na sklade, potom sa vypredá, pretože je strašný hype okolo tohto púdru, absolútne sa nečudujem. A potom, ja neviem, 2 mesiace zase ho niet na e-shopoch. Stojí 20 eur,
Takže vôbec nie je drahý tento púder, je to 8,5 gramové balenie. A ja vám odporúčam, ak naozaj máte suchú pleť a všetky tieto púdre vás vysúšajú, tak dajte si stráženie produktu na tej stránke Douglas, keď bude zase znova naskladnený, tak určite si ho kúpte, pretože taký zaujímavý efekt a tak hydratačný púder som ešte naozaj nikdy nevyskúšala. Po ďalšie tu mám novinku, vychytávku od značky NYX a volá sa to The Brow Glue. Je to takisto produkt, ktorý som skúšala v poslednom videu. Je to takéto niečo, také lepidielko doslova na obočie. A ja som to najprv tak dosť skepticky používala, veľmi som s tým nebola dáko, nemyslela som si, že to nejak funguje, ale ja si myslím, že fakt toto je skvelá náhrada tých mydiel, ktoré sú trošku také neúplne komfortné na používanie, musíte to tam nastriekať, rozpracovať to všetko, toto len jednoducho chytíte, dáte si to na obočie a pekne vám to obočie naozaj zafixuje, drží vám to obočie. Jediný problém, ktorý som našla na tomto produkte je to, že ak si robíte prv obočie alebo oči, obočie teda si prvé naličíte a potom si urobíte pleťovku a chcete si to zapudrovať, tak ten púder sa vám nalepí na tento produkt a potom si to musíte prácne vyčesávať, pretože tento produkt je dosť dlho lepkavý, akože ono to je fakt, že ono to je lepkavé možno že aj pol hodinu po nanesení. Takže to je jediný problém, že ak by ste boli zvyknuté si najprv robiť obočie, potom pleťovku, tak sa vám bude púder zachytávať na obočie. A inak tento produkt stojí 6 eur a ja som ho zháňala kadetade po rôznych e-shopoch, pretože naozaj som to chcela vyskúšať. A nakoniec som to našla len na e-shope Makeup.sk, ale myslím, že to už budú mať trošku aj vo viacerých e-shopoch, pretože to bola novinka, takže dosť rýchlo sa to vypredávalo. Zase naspäť sa vraciame ku skincare, tentokrát tu mám dva produkty, od značky Revox a je to Just Retinol Rejuvenating Toner, je to retinolový toner, klasický, k retinolu sa ešte dostaneme pri ďalšom produkte a toto je Just Caffeine 5% a je to Eye Contour Serum, je to takáto, takejto fľaštičke. Takto si to vyťahnete, je to naozaj taká trošičku zľahká géliková konzistencia. To teda 5% kofeín, ktorý sa používa v očnom okolí, keď máte opuchnuté oči, suché očné okolie, tá koža okolo očí je už taká povolenejšia, tak toto je naozaj veľmi, veľmi dobrý produkt. Ja som to prvýkrát použila, ja už mám predsa len tú kožu okolo či trošku povolenejšiu a som to použila a normálne som sa potom každý 5 minút musela chytať túto, a že ako zrazu je úžasne tá pokožka napnutá. Naozaj, ak máte už problém s vrázkami, máte problém ráno s opuchnutými očami, máte problém s vačkami, s rôznymi takými, že tá pleť pod očami nie je pekná, toto je určite jeden z produktov, ktorý vám 100% odporúčam. Stojí to nejakých asi 6 eur, myslím, tento Revox a celkovo kofeín a niacinamid je celosvetovo odporúčané ako najlepšie látky na očné okolie. Za mňa tento produkt presvedčil a ja ho odporúčam kadetade, kade chodím, odporúčam ho vám aj teraz, teda používa sa to len ráno. No a prišla som teda k tomu, že začala som používať zase retinol a mám tu Revitalift Laser Pure Retinol Deep Wrinkle Night Serum 0,2% čistého retinolu. Čo sa týka retinolu, tak je to druh derivátu vitamínu A, je to prísada proti starnutiu, urýchluje obnovu buniek, má schopnosť vyhladzovať jemné línie vrások a obnoviť štruktúru pleti. Funguje tak, že preniká do hlbších štruktúr pleti, kde podporuje syntézu kolagénu a zvyšuje elasticitu pleti. Je veľmi dobre začať používať retinoly po 30-tke. Je to však čiastočne iritujúca látka, môže spôsobiť začervenanie a podráždenie a aj vysúšanie pleti. Takže treba si dávať pozor na retinoly. Preto som si najprv používala ten
retinol, beauty kolagen, retinol serum od značky Bala, kde nebola ani napísaná koncentrácia, takže predpokladám, že to bolo ešte nižšie ako 0,2. Teraz som teda prešla na túto 0,2. Je to takýto krémik. Má to klasickú loreálackú vôňu, akože nič extra. A teda chcela by som vypoužívať naozaj tento retinol dokonca a používam to teda aj s týmto retinolovým tonerom. Ale už aj mne sa stalo a konkrétne teraz, neviem či to už teraz vidno pod make-upom, ale ráno som mala túto pod očami vyštípané, pretože mám najcitlivejšiu pokožku v týchto oblastiach. Takže musím si dávať pozor a tento retinol si musím dávať len do týchto miest, kde naozaj chcem tie vrásky najviac riešiť. Tuto si to nemôžem dávať jednoznačne. Treba si dávať pozor a retinol treba začať používať od tých najslabších koncentrácií, ale retinol je momentálne naozaj číslo 1 v pleťovej kozmetike, ktorá je určená na riešenie vrások, takže ak chcete riešiť vrásky, tak určite sa poobzerajte po sére, ktoré obsahuje retinol, ale zároveň pozor, začať s tými nižšími koncentráciami. No ako poslednú tu mám túto platinkovú masku značky Tony Moly, je to Masterlab Intensive Nutrition Caviar Nutrition. Ja som si kúpila túto masku, stála ma približne do 5 eur myslím. Je to taká klasická platinková maska a ja si veľmi tieto hydratačné a výživné masky nekupujem, neviem, mám pocit, že mne stačia tie krémy, čo si capkám každý večer na tvár, ale teda som si zobrala. Ale naozaj toto vám veľmi pekne zhydratuje a vyživí pleť. Ja som bola veľmi prekvapená tým efektom, ktorú urobila táto maska. Veľmi pekný efekt. Fakt pleť bola vyhladená, taká vyživená, nebola masná, to sérum sa pekne strebalo do pleti. Ja mám väčšinou problém pri týchto platinkových maskách, že mňa to sérum zvykne štípať na pleti, alebo mi zostane tak úplne ulepené, že nevstrebá sa mi do pleti, že jednoducho musím si to celé umyť, takže zbytočne som vyhodila XR za masku. Ale toto bola naozaj veľmi, veľmi dobrá maska. A určite sa po týchto maskách značky Tony Moly ešte popozerám. No a mám tu posledné dva produkty, ktoré sú už ale prepadáky za tento mesiac. Ako prvé tu ťahám túto krásnu masku od značky Mad Beauty. Je to Disney Frozen Elsa maska Passion Fruit. A je tu písané, že vaša pleť bude fresh, textilná pleťová maska na tvár s výťažkou múčenky. Teda táto maska vyzerala takto. Ja som si to kúpila preto, lebo ja som Elza. nie som Elza, ale nejako mi to prischlo, lebo blondína, modré oči, raz som mala na sebe také krásne večerné svetlo, fialové šaty, takže prischlo mi to, že som tak trošku Elza, takže toto som si musela kúpiť. A táto maska stála 5 eur a táto maska stála tiež 5 eur, ale bohužiaľ táto maska bola zbytočnosť, totálna zbytočnosť. Áno, pekné je to, Elza všetko, aj takto vyzeráte, no ja som sa ani s tým neodfotila, pretože som vyzerala úplne príšerne, ale nevadí to, tá maska na pleti neurobila nič, akože zhola nič. Ja 30 sekúnd potom, čo som si tú masku dala dole, už som aj zabudla, že som nejakú masku mala. Nehydratovalo to, nezjemnilo to, ja neviem nič, ja som jednoducho žiadny efekt z tejto masky nevidela. Jediný efekt je to, že je to pekné, je to Elsa, je to Disney a neviem čo, ale dať za toto 5 eur, akože v druhýkrát už v žiadnom prípade nie. No a bohužiaľ, mám tu teda od značky Shein Quick Eyeliner v odtieni 004 Violet. To teda tá klasická fixka, čo som vám ukazovala pred chvíľou, fialovú, teda zelenú, toto je fialová a ja nechápem, ako môžu vedieť urobiť jednu linku skvelú a jednu linku hroznú. Je to tá istá firma, ten istý produkt, len je to iný odtieň a to je jednoducho, to je nič, to je nefarbí to, no to skôr vyzerá ako šedé a naozaj vidíte, že tlačím. Jednoducho je to málo pigmentované, pretože vidíte, že farba je len na okrajoch toho, ako ťahám. A naozaj na očiach to nevyzerá pekne. Neviete si s tým urobiť peknú rovnomernú linku. Ako nechápem, že toto je perfektné a toto je taký hrozný šit.
Akože obidve linky stoja 2,25, ale ja som sa hlavne tešila na túto fialovú, že bude mať takú peknú, zaujímavú linku, pretože tými ceruskami si neviete urobiť takú peknú, ostrú linku. Strašne ma to mrzí, veľmi som sa na to tešila. Aspoň tá zelená je dobrá a keď teda chcete zelenú, kúpujte si, keď chcete fialovú, nekúpujte si v žiadnom prípade, akože toto je pre mňa absolútny prepadák a túto linku už len odkladám do nejakého súhrnného videa, ktoré budem robiť na konci roka o prepadákoch roka, lebo toto je nefunkčný produkt, bohužiaľ. Takže lúčim sa s vami s týmito dvoma prepadákmi a chvála Bohu s celou náručou veľmi dobrých produktov. Tento mesiac som mala dobrú ruku pri výbere kozmetiky. A samozrejme všetky tieto produkty vám nalinkujem dole do popisu. Zároveň som si všimla, že poslednú dobu ja si kúpim nejaký produkt a už vám ho chcem nalinkovať ten mesiac alebo mesiac na to a už jednoducho tie produkty nie sú k dostaniu. A nie ani napísané, že je to limitovaná edícia, alebo nič, oni to jednoducho dajú do predaja na mesiac, po mesiaci to stiahnu, keď to vypredajú, takže keby ste náhodou nenašli nejaký link toho, čo vám tu ukazuje, mrzí ma to, bohužiaľ nie je to moja chyba, ja sa snažím všetky linky dohľadať, ale také tam niečo nebude, tak a ja vám teda ďakujem za zhliadnutie a dúfam, že sa vidíme čo najskôr. Majte ešte pekný deň. Ahoj!